Dobre, ale potom viacej predsa to, čo je, vy nemôžete akceptovať na to, a keď sa predá lenice, aby sa to kúpili tento pozor. Ivan, prosím ťa zavrčiť môžem. Prihlásenie. Prihlásenie? Nech sa páči. Nech sa páči. Eva. Raz, dva. Eva. Eva slúži. Eva. Dobrý večer. Vážené dámy, vážené pani, moje meno je Naď Ladislav a som predseda občanského združenia Stromová. Neviem, či vám niečo hovorí, že kto som alebo kto sme. Vážení poslanci, boli ste informovaní o Stromovej? Viete o všetkom? Prosím? Bolo jedno stretnutie, na ktorom ste boli prítomní a časť poslancov bola prítomná. No, proste s obcov komunikujeme 2 roky. Vypadlo. To už to sa dá. Ešte raz, Môžu robiť klip ešte raz. Ešte raz? Toto chcete zdvihnúť? Prihlásenie. Skúsime umerať, či nie? No, ešte raz, prosím ťa. Skúsme sa zvedať. Ako ste bavíte? Tak nech sa posunie. 1, 2. Však mu posúďte, ale tak už bez mikrofónu. Nech sa páči. Neviem, čo je problém. Neviem, od čoho to kúpiť. Myslím, že to je to zomúrečka. Proste s obcov komunikujeme zhruba 2 roky. Prv sme komunikovali ohľadom osvetlenia. Ostalo to na bode mraze. A teraz najnovšie komunikujeme ohľadom kanalizácie a vodovodu. Sú tam malé deti, tak chceli by sme vedieť od poslancov, že či vedia o tom niečo alebo nevedia, alebo sa zariadiť nejako ináč. Navrhli sme obci, že máme tam pozemok, ktorý by sme darovali obci a obec nech spraví nám kanalizáciu a vodovod. Na minulom stretnutí pán starosta povedal, že dá do programu, no bohužiaľ do programu to nedal. Ako pán Naď, bezpečne sme nehovorili, že do programu. My sme hovorili, že na to, aby obec do budúcna niečo takéto realizovalo, máme prípravu harmonogramu rozpočtu obce na rok 2026, že bude potrebné, aby vy ste takúto nejakú žiadosť napísali. Vy ste tú žiadosť napísali a vlastne je v tom balíku požiadaviek, ktoré obec by budúci rok podľa názoru teda občanov, organizácií mala dať do rozpočtu. Plus vy ste ešte požiadali o jedno stretnutie, lebo ste boli na jednom stretnutí, potom ste požiadali samostatne o jedno stretnutie so mnou. Ja som mal vtedy dovolenku, takže viem, že pani prednostka písala, že som nemohol byť prítomný. Dneska sme sa bavili o tom, že kľudne spravíme opäť stretnutie aj so všetkými poslancami alebo tými, ktorí tam neboli, pretože jedna vec, ako som vám dneska povedal, je dať tie finančné prostriedky do rozpočtu. Druhá vec je trebárs vyjadrenie okresného úradu v Senci, lebo výstavba vody, respektíve kanála, nepovoluje stavebný úrad v Ivánke, ale je to predmetom okresného úradu, ktorý sa má vyjadriť k tomu, za akých podmienok je pripravený takúto nejakú žiadosť akceptovať, lebo problém tejto ulice už dlhodobo je nevysporiadané pozemky, čiže alebo proste ten okresný úrad bude potrebovať vedieť, aký vzťah má ten stavebník k tým pozemkom, ktoré niektoré možno majú vlastníka, niektoré sú ale neprededené. Nech sa páči. Môžem? Môžete, pokiaľ svietí červená. Pán starosta, ide len o to, že vôbec, že poslanci
či vedia o tom, alebo poslankyne, ale zrejme nevedia, že o čom je reč. Finančná čiastka je tá posledná vec. Tak sme sa dohodli na poslednom našom stretnutí, že napíšeme žiadosť, čo sme aj spravili, a že dáte hneď do prvého zastupiteľstva. Nestalo sa. Bezpečne, v rámci tohto ročného rozpočtu finančné prostriedky máme rozdelené. My sme hovorili o tom, že to není akcia, že dneska napíšete a zajtra sa to bude realizovať, preto sme o tom hovorili, že ak, tak dať to do rozpočtu na rok 2026. Čiže to není akcia za 10 000 ani za 50 000. Čiže bezpečne sme nehovorili o tom, že vyriešime dnes to, že poslanci odsúhlasia, alebo teraz sa ani rozpočet na rok 2026 proste neschvaluje. Teraz sme v roku 2025, finančné prostriedky v rámci tohto roku sú rozdelené na investičné akcie a tie, ktoré sa budú realizovať v budúcom roku, budú predmetom ďalšieho, respektíve návrhu rozpočtu, ktorý by sa mal schvaľovať v novembri. Z prítomných neviem, koľko je tu teraz, ale ak niekto vybehol, ale 8 poslancov aktuje. Myslím, že viacerí boli na tom stretnutí s vami, takže tých stretnutí s vami už bolo viac a boli aj také minimálne 2, kde bolo časť poslancov, takže časť poslancov o tom vašom probléme vie, časť poslancov možno nie, ale nech sa páči, pokračujte. Tak práve o to nám išlo, že vy ste povedali, že budete informovať, že by sme dali tú žiadosť, pán starosta. My si dobre pamätáme. V poriadku, tú žiadosť máme, ale nikdy sme nehovorili, že teraz poslanci máme, povedzme, ja neviem, od občanov 30 žiadostí a teraz postupne budeme preberať tie žiadosti a poslanec povie, no táto by mohla, táto by nemohla. Tie žiadosti sa teraz zberajú, máme necelých 6 týždňov na to, aby sme pripravili rozpočet tak, aby sme ho 20. novembra prijali. Čiže ja predpokladám teraz intenzívne nielen porady poslancov, ale aj finančná komisia bude nad jednotlivými tými žiadosťami sedieť a kľudne vidím priestor na to, keď sa ešte predtým stretnete, aby tá vaša požiadavka ešte raz bola vysvetlená. Najlepšie by bolo všetkým poslancom. Však presne o toto ide. Preto tak sme sa dohodli, že dáte na najbližšie zastupiteľstvo. A vy stále hovoríte svoje, dobre. Ale na zastupiteľstve spýtajte sa, ktorý poslanec teraz zdvihne ruku a povie, že súhlasí s tým, aby tieto finančné prostriedky išli do rozpočtu 26. Neviem, kto by za to teraz s plným vedomím zdvihol ruku, lebo naozaj teraz nevieme, ako bude vyzerať ten rozpočet, aké požiadavky zo strany občanov na realizáciu nejakých stavebných aktivít tam budú. Čiže my len teraz zberáme požiadavky, to je všetko. Ale pán starosta, my sme nežiadali, že by dnes bolo odsúhlasená finančná čiastka alebo rozpočet na ďalší rok. Lenže by poslanci boli upovedomení o tom, že o čo sa jedná. O to tu ide. Ale ja si myslím, ktorí poslanci vedia, o čo ide v tejto problematike. No však to ja sa pýtam. Takže 1, 2, minimálne 4. Nastavené na poslaneckej, osobný rozhovor, kontakty, téma osvetlenia, tam netreba majetkoprávne vysporiadanie, to vieme riešiť z polohy cintorína, o bezpečnosť a tak ďalej. Čiže keď je tam majetkoprávny nejaký problém, tak nebudeme schváľovať peniaze. A opačne, keď je majetkoprávny, tak navrhneme, ako to riešiť a financujeme to niekedy inokedy. Treba si uvedomiť tú polohu, ktorá tam je, kde teraz parkujú auta. My sme došli systematicky o možnosť doviesť človeka k cintorínskej bráne na druhej strane. Že pozor, tam je viacero rovín, ktoré pre nás vstúpajú rizika, pokiaľ sa nebudeme vedieť dohodnúť a nebudeme sa chcieť dohodnúť. Ja si myslím, toto poslanci, aspoň tí, ktorí na tom stretnutí boli, tak vlastne toto pochopili poslanci, o čo ide, takže... Tak povedal pán Naď, peniaze sú druhoradé, len proste nájsť tú formu, akým spôsobom im povieme nie, áno, alebo prečo. To je celé.
A ináč, pán starosta, viete, že o čo tu ide? To nejde len ten pozemok, ktorý vám chceme dať, alebo vám dáme za 1 euro, alebo darujeme, alebo vymeníme, že vy pre nás robíte kanál a vodu. Ale jeden z poslancov, ktorý sa volá pán Zibala, vzadu si tam zrobil pri vode súkromnú skladku. Vedia o tom poslanci, všetci. Alebo máme ísť na životné prostredie a obec má zaplatiť 100 alebo 200 alebo 300 000 eur pokutu? Toto chcete? Pýtame sa vás. Lebo pán Zibala si tam zrobil súkromnú skladku. Dal tam vyviesť asfalt, betón a kadečo. Čo na to poviete? Poprosím pána Zibalu. Není pravda. Ďakujem, takže mám dve veci. Jedna vec je téma osvetlenia. Téma osvetlenia je v zásade spracovaná už asi 2 roky, to máte pravdu, o tom sme sa bavili možno pred 2 rokmi. Je to vypovolované, je to otázka iba financií. Ak teraz ako poslanci schválime sumu na osvetlenie na cintoríne, nie je problém ho rozšíriť. Technicky to urobiť vieme. Čiže je to iba otázka zavedenia položky do rozpočtu. Čo sa týka súkromnej skladky, tak pokojne choďte na okresný úrad alebo choďte to, čo na politiku tam, kam treba. Nemám problém sa s nimi o tom baviť. Bez problémov. Vieme sumu toho osvetlenia realizačný, keď máme projekt? Orientačný, pardon. No ináč, vážení, viete, jak je s tým osvetlením? Tým osvetlením, ja osobne som ponúkol, že nech povedia, že kade pôjde. Mal som tam malý bagri, na svoje náklady, že dám vykopať, nech mi dajú kabel. Bolo slúbené, že áno, do dnešného dňa kabel nedali, ostalo to tak. Preto tam proste osvetlenie nie je. Tak vyše 2 rokov nás zavádzate, pán Zibala. To osvetlenie čiastočne súvisí aj s problematikou firmy Core, takže bohužiaľ niekedy sa veci trošku zamotajú, takže poslanci vedia, o čom rozprávam, čiže... No a k tej skladke, pán Zibala, pokiaľ tak chcete, nech sa páči. Pokiaľ si myslíte, že nie je pravda, čo hovoríme, boli tam 2 poslanci sa pozrieť, terén, tak nech sa páči, môže povedať, jeden poslanec tu sedí za mnou a druhý poslanec nie je prítomný, takže to nie je náš vymysel. Ale vy zavádzate tu na ciganite ako každému. Pán Schreiner, nech sa páči. Čo? Dobre, pán Zibala, pardon. Áno, jasne, ja som tam bol, spravil som... Čiže ďakujem pekne za slovo, to bol iba omyl, hej. Pán Schreiner je momentálne občan, lebo tá karta je teda v inom prístroji. Čiže opakujem, to osvetlenie je kompletne hotové. Ak si dobre spomínam, ale teraz naozaj túto informáciu by som si musel preveriť, tá suma bola niekde medzi 15 a 18 000 eur, ktorá bola v tom projekte. Čiže samotné osvetlenie by realizovala firma, ktorá už mala nejaké ceny vysúťažené, čiže išlo by sa v cenách, ktoré boli ešte predtým. Takže tam v tejto sume by to teoreticky bolo možné zrealizovať, ale k tej realizácii už neprišlo, nakoľko zhotoviteľ nezačal robiť druhú etapu a už potom odmietol robiť takéto ďalšie práce navyše. A čo sa týka tej skladky, znova opakujem, pokojne choďte na okresný úrad, môžeme sa tam stretnúť. Nie, no, ešte keď sa vrátime teda k tomu vášmu záujmu mať na Stromovej ulici aj vodu, aj kanál. Ja som predtým, ako sme sa, alebo ste išli rozprávať, sme hovorili o tom, či už k tým bodom, ktoré dneska neboli prerokované alebo boli odložené, aj k tomuto predpokladám, spravíme opäť pracovné stretnutie poslancov. Kľudne tam môžete ešte raz prísť a vysvetliť, aby poslanci vedeli, akú požiadavku do rozpočtu ste dali. Lebo druhá vec je samozrejme tie majetkoprávne veci, lebo k tým teraz ťažko od nás sa niekto vyjadruje, stavebný úrad nie je ten, ktorý posudzuje, alebo
ktorý dáva súhlas na realizáciu tejto stavby. Pán Cibala. Ja by som ešte doplnil, my sme preberali aj spôsob povolenia, respektíve inžinieringu na kanalizáciu na tejto ceste. Pokiaľ, alebo teda je oveľa jednoduchšie, aspoň teda podľa mojich informácií, to povolenie vybaviť pre vás ako majiteľov. Lebo tam nie je potrebné mať plný ako keby počet súhlasov tých majiteľov. Ak by to vybavovala obec, tak potrebuje mať plný počet súhlasov od tých majiteľov. Čiže technicky je akože schodnejšia cesta ísť spôsobom povolenia a inžinieringu cez majiteľov a následne nejakou formou zmluvnou potom prevod práv a povinností z toho stavebného povolenia na obec. Toto je technicky asi najjednoduchší problém, o to, čo spomínal pán starosta. Ja si pamätám, veď tu sme ešte sedeli pred 3 rokmi so všetkými majiteľmi z tej vašej časti, kde pani, ktorá tu bola taká hlavná za vás, teda sama povedala na záver, že je problém s tým vysporiadaním, že oni to vedia, hej, všetci tí majiteľia. Že keby najprv treba prekonať tento problém, dá sa to, ale podľa toho, čo som si aj ja zisťoval, je jednoduchšie, ak ten inžiniering zrealizujú majiteľia a následne potom príde k prevodu práv a povinností na obec. Lebo aj ak by mala byť nejaká tvorená zmluva, ktorá hovorí o tom, že obec vytvorí alebo vybuduje kanalizáciu, tak bude tam musieť byť vypodmienkované, či už obec dostane hotové povolenie stavebné, čo teda výrazne uľahčuje tú situáciu, alebo teda kto ten inžiniering vybaví. Lebo toto je tá podstatná vec teraz, hej. Že, ako povedal pán starosta, nie je problém sa k tomuto stretnúť aj so všetkými poslancami, ale tieto veci ohľadom inžinieringu bude treba aj v prípadnej ďalšej zmluve zakotviť, lebo pokiaľ by obec nebola schopná ten inžiniering dotiahnuť do konca, jednoducho nebude schopná zrealizovať alebo dostať toho sľubu o vybudovaní nejakej kanalizácie. Hej. Preto ako schodnejšia cesta sa javí začať u majiteľov. Ale vieme s tým samozrejme ešte nejak pracovať alebo byť nápomocný. Predpokladám, pán Schreiner sa hlasil. Ďakujem pekne. Ja sa chcem ešte spýtať, že samozrejme asi nie všetci tí poslanci skutočne vieme všetky fakty okolo toho, že javí sa racionálne sa stretnúť k tomu, objasniť si to, ale naozaj tak, že stretnutie poslancov, keď tam prídeme 2, 3, tak treba určiť nejaký vhodný termín. A druhá vec, riziko, ktoré tu ja pokladám ako veľké, asi sa zhodneme na tom a máme vedomosť, že pozemok, ktorý ide z Bernolákovskej a sme spevňovali z Vršov a tak ďalej, tam ten chodník, tak tá ľavá strana, kde parkujú auta, sú majiteľia nie obec, ale tí, čo žiadajú tú kanalizáciu a tak ďalej, že oni prišli s nejakým barkovým plnením. Otázka. Možno 2 roky ďalšia, to si treba uvedomiť, že proste čo my strácame, tým pádom sme dosť v zlej situácii a treba toto všetko si objasniť a zistiť, ako postúpiť k tomu, aby mali svetlo, kanál, my mali parkovačku, právnu istotu, že obslužíme ten cintorín a podobne. Takže poďme do spolupráce a poďme o tom rokovať. A keď sa parciálne rokuje, tak posúďme tie informácie. To je jedna vec a druhá vec, čo chcem povedať tomu životnému prostrediu. Bol som pozvaný, ako býva zvykom, idem na miesto činu, fotím, prekutral som si to, čo tam je, javí sa mne ako ropné, alebo teda asfaltové produkty, je tam všeličo spravené, ja priamo nemám dôkazy, páni majú nejaké dôkazy, majú nejaké výroky, poďme to preveriť, poďme to odstrániť, sme vedľa vodného toku a tak ďalej a uvedme to na správnu mieru, však je to náš priestor, naše životné prostredie a tak ďalej, sú tam ochranné pásma. Máme tam studne. No,
jasné, že tí ľudia tam žijú a to, že chcú kanále, že chcú vodu a bezpečnosť a platia za to dania, chápem, že to je záhradkárska. Všetky tie genézy a tak ďalej argumenty dajme na kopu a poďme hľadať riešenie. Ale to predlžovanie nič nerieši. Osobne si myslím, že máme nosné stožiare a tie časti na obecnom úrade, kde sa pýtam už druhý rok, na základe čoho máme konštrukčné prvky verejného osvetlenia, či sú naše, či sú zaplatené, či za to niekto platí podnájom. Veď máme toho dvora tam kopec obsadeného niečím, čo by sme možno mohli zabudovať. Tá odhadová suma by možno bola. Poďme aspoň parciálne sa posunúť. A ešte zásadná otázka. To osvetlenie, ak bolo vyprojektované, tak osadenie stĺpov je na uličnej časti alebo na cintorínskej časti? No, to znamená, že čo nám bráni v majetkoprávnom vysporiadaní, aby sme túto vec posunuli dopredu. Oni z toho stĺpa budú mať svetlo na cestu a chápem, že v istom veku tam prichádzajú tínedžeri alebo starí ľudia, ktorí sa možno boja v tej lokalite sa hýbať. Toto chápem? Nie, že tam pri tom osvetlení skôr išlo o to, že táto časť osvetlenia bola predmetom zmluvy s firmou Core, čiže oni to mali ako keby budovať v tej druhej etape. Ja tomu všetkému chápem, aj Core, to sme si objasnili, rozumiem, ale je čas sa proste posunúť v tejto veci a prejaviť z obidvoch strán dobrú vôľu pre celé. Hej. Dobre, navrhujem, aby sa poslanci dohodli, kedy najbližšie sa vedia stretnúť vo veľkom počte a túto informáciu posunieme pánovi Naďovi, aby vedeli prísť. Oni sa snáď ľahšie prispôsobia ako 11 poslancov. Môžeme sa dohodnúť tak, pán? Môžem? Áno, nech sa páči. Ja som zapnutý a pán... Dobre. Pán starosta, ja neviem, prečo zase posúvate ďalej. Tu ste nás pozvali, že budú všetci poslanci, teraz znova všetci poslanci, ale dobre, my prídeme ešte raz. Vy len povedzte, máte záujem o ten pozemok, nemáte záujem o ten pozemok, máme ináč riešiť, lebo proste vy nás zavádzate ako. Pán Naď, nechajte ma hovoriť, pán starosta, nechajte ma hovoriť. Pán Naď, ja buďte tak dobrý, nechajte ma hovoriť. Nech sa páči. To proste 2 roky začalo to so svetlom. Vy ste mi dali otázku, že či skončí vojna skôr na Ukrajine, alebo či bude svetlo na cintoríne. Nechápal som, ale dobre. A teraz zase, prišiel ten kanál, my vám chceme dať pozemok. My vám darujeme, my dáme za 1 euro, jak vy poviete. My sme sa bavili aj s právnikom, nie sme právnici. Kvôli tomu sme založili občanské združenie. Máme vyjadrenie z BVS-ky. 12:26 nás pripoja. To vtedy treba všetko spraviť. A čas uteká a nikde sme sa nepohli. A kvôli vám. Nie kvôli nám. Pán starosta, ešte som neskončil. Pán Naď, ale ja vás ešte raz hovorím, že ja vás vypočujem, ale o tom, či sa niečo bude realizovať, ale nebude realizovať, starosta nehlasuje. Áno, to vieme, to ste povedal. To tak bolo aj so svetlom. Po 2 rokoch ste nám povedali, že poslanci o tom rozhodujú. Prečo ste to nepovedali na začiatku? Pán Naď, stále poslanci rozhodujú o použití finančných prostriedkov. Ale ja som nebol poslanec ani starosta. Odkiaľ ja to mám vedieť? Odkiaľ ja to mám vedieť? Vy keby ste nám boli povedali, hneď by sme povedali. Vy ste povedali, dobre, zavoláte poslancov, prišli 3 poslanci. Áno, dobre, nevyšlo nikomu. Ale tak sa to môže opakovať do nekonečna. Tak vy povedzte, chcete ten pozemok, nechcete, my tam donesieme betónové zátarasy a my si to ohradíme. Pán Naď, ja za seba hovorím, ja ten pozemok chcem. Pozri. No tak, ale my nechceme sa vám vyhrážať. Ale nie, ale však ja môžem povedať, že ho chcem. Poslanci, tak jak niektorí naznačili, uvedomujú si, na čo nám ten pozemok bude, takže ja nevidím dôvod, že by niekto povedal, že ten pozemok nechce. Pán starosta, my sme povedali, my budeme nápomocní vo všetkom. Skúsme sa posunúť, dohodníme sa, keby sa stretneme. Keby sme mali dosť peňazí, už dáme spraviť aj projektovú dokumentáciu. No nemáme dosť, nevieme sa ďalej pohnúť. O to tu najde. Pán Naď, vieme sa dohodnúť, kedy sa napríklad budúci týždeň stretneme? Tak aj s poslancami? Tak môžeme, vy keď mi poviete, ja 500 km mám tunále, ja prídem, ja nemám s tým problém, keď mi poviete 2 dní predtým. Dobre, my zajtra mailom oslovíme poslancov, kedy budúci týždeň podvečer vieme sa stretnúť a podľa toho, kedy bude najväčší počet poslancov k dispozícii, zavoláme vám. Dobre? Dobre.
A ďalej ešte, pán Zibala, nebuďte si takí istí, lebo pripravíte o Ivanku pri Dinaju, pripravíte o 100 alebo 200, neviem koľko tisíc eur. Ale to je už vaša vec. Lebo my máme fotodokumentáciu, máme od vodiča, ako že vy ste vaše meno povedal, my sme si to nevymysleli. A tá skladka tam je dodnes. Takže vy ste tam poslali zamestnancov obecného úradu, ktorí vyzberali tam pol vedra a odišli preč. Poďte sa pozrieť, však tam uvidíte aj teraz, čo tam je. A malý bagri ste tam poslali, ktorý svrnul dole do potoka. Však poďte sa pozrieť, vy viete dobre. A napriek tomu ešte ste tam chceli doniesť 90 tatroviek ako hliny. No, ani to nie je pravda. Pán Zibala ešte chce reagovať, pardon. Ďakujem. Čiže čo sa týka toho osvetlenia, respektíve toho ďalšieho postupu, na to, aby sme sa stretli, to je najmenej, hej, len tam treba urobiť nejakú prípravu, to znamená, že jednoducho, ak na tom stretnutí už budeme riešiť konkrétne veci, tak sa musíme vrátiť k tomu inžinieringu. To je prvá vec. Ja vám rozumiem, že vy máte do konca roka 26 od BVS nejaké stanovisko. Na druhú stranu, my vieme preveriť BVS, či je to nejaký konvenčný termín, po ktorom by vás nevedeli už pripojiť, lebo teraz prebieha rekonštrukcia, čiže je to nepravdepodobné, že by vás nevedeli pripojiť aj potom. Čo neznamená to, že to chceme teraz naťahovať, lenže nie sme úplne hranične blokovaní tým termínom. Hej. Ďalšia vec je, možno, že aj v kombinácii s tou BVS-kou, lebo aj s nimi treba rokovať o tom, čo oni preberú. Čiže úplne prvá vec je sa dohodnúť na tom, že začíname inžinieringom, vyčleníme na to nejakú sumu, aby sme, lebo ten inžiniering bude niečo stáť. Jednoducho, to bude ako keby prvá prejavená vôľa poslancov, že schválime v rozpočte položku na inžiniering na Stromovú ulicu. Keď budeme mať aspoň akú takú predstavu o tom, že ideme týmto smerom, to znamená, že s vami ako majiteľmi budeme žiadať o povolenie, lebo to sa javí ako najľahšia cesta, tak to je ten prvý krok. Ďalší krok je, projektovú dokumentáciu na osvetlenie máme, čiže je tam aj rozpočet, my ho dáme aktualizovať a v zápätí druhá položka schválená v rozpočte bude realizácia osvetlenia na cintoríne rozšírenia. Je to otázkou možno 3 týždňov, kým sa dopracujeme k updateu rozpočtu, ktorý má asi 3 roky. Čiže toto je vec, ktorú vieme urobiť relatívne rýchlo. Skúsme prosím vás ukončiť, lebo však v rámci diskusie máme 5 minút na jeden diskusný príspevok. Dohodli sme sa, zajtra požiadame poslancov, aby nám povedali, kedy budúci týždeň sú v dispozícii a na ten termín vám ponúkneme stretnúť sa. Dobre, ešte len poviem jednu vetu. Nech sa páči. Už ste zase zapnutí. Pán Zibala, ako my máme všetké vyjadrenie od BVS-ky, že čo treba, oni nám dali. Proste do 12.26 my máme komplet spraviť, alebo odovzdať obci, alebo vám. Takto je tam napísané, takže. No a k tomu osvetleniu ako, hej, osvetlenie tam káble musia ísť na vonkajšej strane, lebo vzadu niektoré hroby máte celkom pri plote, tam sa nedá, viete, už o tom sme sa bavili aj v minulosti ako. To znamená, že vonkajšie strany po ceste Stromová a potom prejsť káblom Nuka a stožiare dať na vnútornú stranu, jak sme sa rozprávali. A ďalej ešte by som chcel povedať jednu vec ako. My sme tak žiadosti napísali aj, že tú časť, čo máte tam na Stromovej, tú cestu, chceli by sme od vás, že by ste nám dali, že ak sa spraví kanál a voda, že by sme spravili aj cestu. A pokiaľ nechcete tým súhlasiť, preložte si naspäť cintorínsky plot a každý bude na svojom. Dobre? Lebo to zneužívate. Lebo, pán Zibala, vy to zneužívate. Hovoríte, že chodíte po svojom, máte tam nejakých 75-80 cm. A nákladné auta tam posielate a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, skúsme to naozaj ukončiť, že... Dobre, z mojej strany všetko ďakujem. Budúci týždeň sa stretneme. Ďakujem. Ďalší prihlásený do diskusie bol pán Bubla, nech sa páči. Ivan, už si môžeš sa na tom, že mám občas.
Kým sa pripravím, môžem poznámku kratučku len k tomu, čo bolo povedané. Nedostal som odpoveď na tú otázku a kladem ju opakovane. Kto je momentálne vlastníkom toho konštrukčného materiálu na verejné osvetlenie, ktorý je zložený vo dvore obecného úradu? Je to súkromná firma, je to naše, je to zaplatené, je tam podnájomná zmluva, čo sa tam deje. Toto by som rád vedel a to súvisí s tým. Ešte ďalšia vec, že káble ešte na ten cintorín. Tak, jak po celej obci všetko verejné osvetlenie je napájané, alebo prevažná väčšina nie podzemným káblom, ale napájané samostatným vzdušným káblom. Čiže v tomto prípade nemusíme robiť nejaké vlnky okolo pozemkov a na ňom je medzi stožiarmi tráva. Dobre, nech sa páči reakcie pána Zimov. Ďakujem, že ja zase opakovane hovorím, že stožiare sú, aj tie základy sú majetkom zhotoviteľa. Ten mal viaceré výzvy na odstránenie, ktoré ignoroval, čiže momentálne na poslednom stretnutí sme si povedali s právnymi zástupcami obce ďalší postup a ten rieši aj túto vec. A ten nejaký? Ten sme si tam povedali spolu, keď si tam sedel aj píš. Ja mám tiež pán Šráner, akože vy si keď nepamätáte, akože kamera letí naozaj. Môžete tam prísť s nami. Ešte raz, a čo sme sa dohodli? Ja som položil jednoduchú otázku, môžete mi na to odpovedať? Nie, nemôžem, lebo je to otázka medzi právnym zástupcom a obcov Ivanka, čiže nie, toto určite nebudeme verejne. Keď obec spraví právnu analýzu za obecné peniaze a jedná sa o verejnú záležitosť, tak nemám nárok ako poslanec. Ak to má informáciu? Ivan, bol si na tomto stretnutí osobne a videl si kompletne všetky tie informácie od pani, ktorá tam bola. To znamená, že keď dneska prenašíme všetci parkujú na podobné nákladné... Poprosím, jeden rozpráva. Dobre, máme systém. Pán predseda komisie bývalý, vy ste mali dbať na zveľaďovanie a hospodárenie v obci. Je to hospodárne, že tam je niečo bez skrytej zmluvy? Samozrejme, že nie je hospodárne, pán Šráner. Potom... Vy ste nehospodárne hrať na niečo, že neviete. Ale čo na to zrpite boli, tam sa na niečo bolo na postupe, ten postup sa ide teraz. Keď to bolo v hale tie konštrukcie pred 2 rokmi, sme sa na to pýtal pán Baník, aj vtedy išlo o kameru a vody. Vidíte kameru, že sa zmení, pán Šráner. Čo to bolo spoločne s kamerou? Na tú otázku sa pýtam dlhodobo a konzistentne sa na to pýtam. Poprosím, aby sme sa vrátili teda k diskusii. Slovo má pán Bulba. Pán Bulba, nech sa páči. Pokúsim sa pripojiť na čítanie. Pardon, opúšťam vás, ďakujem. Veľmi pekne ďakujem, pán starosta. Páne poslankyne, páni poslanci, pred 3 mesiacmi som vás prosil alebo vyzval, že by ste mali komunikovať s občanmi. 3 mesiace ubehli, žiadna komunikácia neprebehla. Je pravda, že vychádzajú každé 2 mesiace Ivanské novinky, pán bol zapladzanie, ale keď si niekto prečíta Ivanské novinky, tak si myslí, že v Ivanke nie sú žiadne problémy. Musím vás pekne vyčleniť aspoň jednu stránku pre občanov, aby tam dávali svoje podnety, svoje pripomienky a tak ďalej. Nielen proste, fajn, Ivanka je super obec. No, má aj svoje problémy. Dobre, ale to som len na margo toho, čo som vás vyzval pred 3 mesiacmi. Mám niekoľko vecí, ale vzhľadom na to, že máme ten čas takýto limitovaný, tak ja by som si dovolil k tomu bodu 8, čo tu bolo prednesené pani Janošovou, čerpanie rozpočtu pol roku 2025, tak sú tam nejaké položky, je tam napríklad, že záchytná sieť novej telocvičny 2300, či iba 9 sa tam niečo ušetrilo, alebo teda 96%. Je to nová sieť, alebo je tam stará sieť? Tam išlo o uchytenie do podlahy. Čiže finančné prostriedky súviseli hlavne s uchytením do podlahy, kde... Čiže to je to uchytenie, čo tam... Áno, áno. Čiže sieť zostala tá istá, to znamená, že keď tam budú teraz florbalisti, tak loptičky budú cez to prelietať, pretože tá sieť to nesplňa, dohodli sa, že tam bude sieť nová, 2300 €, fajn, sme bohatá obec. Dobre. Výdavky na protihlukové opatrenia telocvične, čo sa týka teda tej vzduchotechniky, tak vidím, že zrazu to skočilo o 30% viacej, protihluková stena. Dúfam, že tá protihluková stena bude tak riešená, že sa to nebude od nej odrážať, ani parciálne, do tých tried, ktoré sú tam. My sme regulérnu súťaž vyhlásili, kde sme oslovili 5 alebo 6 záujemcov. Jeden nám podal cenovú ponuku.
Je mi to jasné. Pozrite si projekt z roku 2018, keď bola tá vzduchotechnika na druhej strane, tam tá protiluková stena bola navrhnutá, ja som dokonca ešte tam dal takú pripomienku, že zakapotujte to celé. Zrazu sa tam objavila vzduchotechnika bez tejto steny. Dobre, ale to je na margo projektanta, alebo možno, že je na margo stavebného dozoru. 83 000. V akom štádiu, máme v rozpočte, v akom štádiu je už spravené nejaké verejné obstarávanie, alebo čo? Pretože naposledy bolo povedané v zápise, čo nebolo na zastupiteľstve, ale v zápise sa to objavilo, že to bude do koncu roku 2025. Otázka na pána Zíbola. No nie všetko, že či v akom je to štádiu. Reakcia na túto otázku. Áno. Ďakujem. Čiže aktuálne sme obdržali cenovú ponuku na projektovú dokumentáciu, na vlastne vytvorenie, opísanie a výkaz výmer samotnej tej stavby vo vnútri a následne budeme pokračovať ďalej štandardným spôsobom, to znamená, že verejným obstarávaním na realizátora a následne preberacím konaním. Nech sa páči. Termín? Kedy to bolo? Termín je do konca roku 25. Nie, ale kedy ste to, čo ste povedali, kedy ste toto realizovali? A prečo vás to zaujíma, pán Blúbla? Máme teraz dovolte, vy porušujete SNK o hluku a vy sa mňa pýtate, že čo ma to zaujíma? No lebo pán Zíbala, neviem, k čomu smerujete. sa. Zapni ma, Štefan. Musíte sa prihlásiť. Som sa prihlásil už niekoľkokrát na nič. Prstíky, Tak prstíky. A vy sa ma toto pýtate? Ste vy ako celkom svojprávni, ja sa vás takto pýtam, pretože vy porušujete, je tu hluková štúdia, je tu protokol 12003, kde vo všetkých parametroch prekračujete. A keď som vám povedal, že riešte to cez prázdniny, tak vy poviete, teraz ste to, a prečo mňa to zaujíma? No mňa to preto zaujíma, pretože tam porušujete STN-ku. A ja sa vás pýtam, vykonávajú sa činnosti telocviční, aj keď sa porušuje STN-ka o hluku, vykonávajú sa, pretože v rezervačnom systéme je to krásne vidieť. Tak ja sa vás pýtam, že je to normálne, aby ste vy vedomo porušovali túto STN-ku o hluku a vystavovali športovcov, detí a obyvateľov okolo tomuto hluku nadmernému? A vy sa pýtate mňa, že prečo ma to zaujíma? Pardon, nech sa páči reakcia pána Zíbola. A moja otázka bola, pán Blúbla, skôr k tomu, že k čomu smerujete, hej? Nie k tomu, že by som vám nechcel povedať, že kedy som dostal cenovú ponuku, ale skôr k tomu, že k čomu smerujete, hej? Čiže ak smerujete k tomu, že či ten termín realizácie bude do roku 2025 dokonca, áno, robíme všetko preto, aby to k tomu bolo. Čiže cenová ponuka na projektovú dokumentáciu a výkaz výmer je jednoducho prvým a nevyhnutným krokom na to, aby sme mohli pristúpiť k súťaži na zhotoviteľ. Čiže tento krok, preto som sa pýtal, ja som si nerobil z vás srandu, hej, jednoducho som sa naozaj pýtal, že k čomu smeruje vlastne tá otázka. Čiže toto vám znova hovorím, že ak teda smeruje k tomu, že kedy to bude realizované, tak do konca roka 25. Hej. Prepáčte, pán Zíbala, ja som sa pýtal, kedy ste kedy ste toto, čo ste teraz povedali, kedy to bolo v jakom termíne? Či to bolo v júli, v auguste, alebo teraz v septembri? Odpovedajte. Vy poviete, že ma to nezaujíma. Mňa to zaujíma, práve, že ma to zaujíma. Nech sa páči reakcia. Musíme počítať, kým sa pustí mikrofón. My sme okamžite po tom zastupiteľstve oslovili firmu, ktorá by nám mohla zrealizovať tú projektovú dokumentáciu. Oni nás upozornili teda, že nebudú to môcť urobiť hneď, nakoľko majú cez leto veľmi vyťažené personálne zdroje. Tým pádom nám zaslali cenovú ponuku a vopred nás upozornili, že to budú môcť robiť až po lete. Čiže áno, komunikovali sme s nimi, ale sami nám povedali, že jednoducho cez leto sú vyťažení. Čiže ten termín, ktorým smerujeme ku koncu roka, sa dá zrealizovať. Akurát teda projektová dokumentácia a súťaž môžu byť až niekedy v najbližších týždňoch. Ďakujem.
To znamená, že dovtedy sa tam nebudú vykonávať žiadne činnosti. Dobre som to pochopil? Pretože porušujete STNK o hluku. Nech sa páči, ešte pán Zibala. Nie. Nakoľko vy ste podali sťažnosť na RUVZ, neviem, či ste si teda prečítali aj odpoveď. Už to ide, prepáčte, už to padá vyššie. V poriadku, ale teda ja zatiaľ pracujem s tým, čo mám, hej. To znamená, že ja mám odpoveď od RUVZ, ktorá rieši nejaký balík problémov a ten balík problémov riešime aktuálne, hej. Vy hovoríte o tom, že mali by sme uzavrieť nejakú prevádzku. Ja nemám zatiaľ žiaden podnet na to, aby som uzatváral nejakú prevádzku, čiže tá prevádzka beží ďalej a riešime to, čo máme v podnete z RUVZ. Takže Nech sa páči, pán Zibala. to je ten prvý list, ktorý poslali zhruba asi po 30 dňoch, kde sa odhovárajú, že komunikovali s vami, že si to všetko prešli, že bolo stretnutie s občanmi a že všetci občania sú spokojní. To sú vaše slova. Najskôr som na to nechcel reagovať, potom som reagoval na to, napísal som znova na úrad, že to vôbec nie je pravda. Poslal som zápis z toho stretnutia a na to mi odpovedali, že teda posúvajú to na vyšší orgán, aby ste teda vedeli. To znamená, že vy, keď ste si vedomí, že porušujete STN-ku, lebo máte protokol hlukový, máte hlukovú štúdiu, máte protokol hlukový, tak vy kľudne tam pustíte deti, aby si tam ničili zdravie. Dobre, v poriadku, to je vaše stanovisko. OK. Ďalšia vec, upratovanie novej telocvični. Pozeral som si transparentnú obec nejakom, mi tam už nevychádzajú faktúry za upratovanie, to znamená, že sa tam neupratuje. Pardon, chcel ešte zareagovať technickou poznámkou k tomuto poslednému, čo ste spomínali, pán Zibala. Ďakujem. Nie, pán Blubla, nie je pravda, že by sme písali, že sú občania spokojní. Ak ste si to dobre prečítali, tak sme my dali stanovisko RUVZ, že sme prvé stretnutie s občanmi mali v roku 2023. Si pamätám to stretnutie. Tam občania vyjadrili nespokojnosť. V roku 2024, 25. sme rozposielali aj poslancom návrh na položku protihluková stena. 6.6.24 na porade poslancov sa dohodlo, že nepôjde to tento rok, pôjde to do roku 25, lebo tam boli iné priority a v roku 25 sa to schválilo poslaneckým zborom. Čiže jednoducho takáto bola tá genéza. Nie, nikdy sme nepísali, že občania sú spokojní. Evidovali sme to od roku 23. Zo vzduchotechniky sme riešili okamžite potom, ako sme dostali tieto sťažnosti obyvateľov. Dobre, nech sa páči k tomu upratovaniu, pán Blubla. Ja už prekračujem čas, ale musím na to reagovať. Pán Zibala, opäť klamete. S plným vedomím, ja ten list mám a tam je to jasne napísané, čo ste sa s nimi dohodli. Tak dobre, ale poďme k tomu upratovaniu. Čiže sa tam neupratuje, už beží koľko, tretí týždeň Tretí týždeň beží školské vyučovanie, deti tam chodia do tej telocvične, alebo tá sa neupratuje, že? Viete o tom? Viete o tom? Nech sa páči, pokračujte, pán Blubla. No, odpovedajte mi, viete o tom, či sa tam upratuje, alebo neupratuje? Neupratujete, neviete o tom? Vy ako zástupca starostu o tom neviete, hej? Tak ja vám to teraz oficiálne oznamujem, že sa tam neupratuje. A teraz vám prečítam z prevádzkového poriadku novej telocvične. Vy máte rád takto argumenty. V článku 5 sa hovorí starostlivosť o priestory novej telocvične, umývanie šatní denne, umývanie chodieb denne, bla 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 bla. Palubovka jedenkrát denne strojovo na mokro a jedenkrát denne na sucho pomocou mopu. Toto sa tam nerobí a vy tam púšťate deti do tohoto zdraviu škodlivého prostredia. Vy si uvedomujete, čo robíte? A nech to počuje všetci Ivančania, aj rodičia tých detí, že vy ich vystavujete vlastne zdravotnému riziku. V dobe, keď je chrípkové obdobie, keď je obdobie covidu, keď sa tieto pliagy šíria presne týmto prachom. Takže vy neviete o tom, že sa tam neupratuje. Poslanci, vy o tom viete, že sa tam neupratuje? Pán starosta, vy o tom neviete? Ja
bolo stretnutie, ja si pamätám, bolo stretnutie aj s pánom Adamovičom, kde bolo oznámené, že je nejaký sklz procesu verejného obstarávania, preto ten čas, dokiaľ nebude vysúťažený nový dodávateľ externý, tak pán Adamovič sa zaviazal, že bude upratovať. My hovoríme o upratovaní, ktoré sa deje po škole, čiže pokiaľ ide o prevádzku školy, je aj úlohou školy si to upratovať. Pán starosta, prepáčte, musím vám oponovať, nemáte pravdu. To proste nemáte pravdu. Máte prevádzkový poriadok. Ale prevádzkový poriadok platí aj pre školu. Ale škola si predsa upratuje svoje priestory. Ale nová telocvičňa do toho, veď tam bola vysúťažená firma, ktorá to robila. A táto nerobí minimálne, ja neviem, 2 mesiace možno. V poriadku, Sledujem proste faktúry už nebežia. To znamená, že to si vysúťažila obec, ale obec nie je škola. No to znamená, že obec neupratuje. Povie, ja neviem... Ešte raz dokončím, čo som povedal. Ten proces verejného obstarávania sa zadrhol a sme povedali, dokiaľ nebude vysúťažený nový, tak túto zodpovednosť v tých pobedňajších hodinách za obec prevezme pán Adamovič. Takže keby tu bol, tak podľa mňa, ak by povedal niečo iné, tak by klamal. No prepáčte, ale vy tam teda púšťate deti, hej, do takéhoto prostredia. Ešte raz, ja vám hovorím, my sme zodpovední za upratovanie, pokiaľ ide o hodiny, ktoré sa týkajú klubov a verejnosti. Ale pokiaľ ide o upratovanie pre školu, to sú normálne bežné prevádzkové náklady školy, ktoré by sa mala škola hradiť. To naozaj, to je samostatný právny subjekt. Čiže škola podpisovala zmluvu s tou upratovacou firmou. Ale to ste mi chceli teraz povedať. Ale nie, však škola má svojich vlastných upratovačov. Prečo by musela upratovať? Dobre, čiže poverila vlastných upratovačov. A to ja neviem, pán Blubla. No ale máme to pán starosta. Ešte raz, pán Blubla, my neriešime, ako si škola upratuje napríklad školskú jedáleň alebo triedy v škole. No, tak ja vám oficiálne oznamujem, že sa tam niekoľko mesiacov neupratuje, je tam proste prach. Vy ste sa obratili aj na školu? Nie. Prečo by som sa mal na školu obrátiť? Ja sa obraciam na vás ako zástupcov. Ale škola je samostatný právny subjekt, ktorá si upratuje tak, povedzme, starú telocvičňu si upratuje, školskú jedáleň si upratuje triedy a prečo by si nemala upratovať telocvičňu, keď do nej chodia aj deti? To znamená, že dobre, takže zajtra vyzvem pani riaditeľku, že aby tam neposielala deti. A čo tomu súťažili dodávateľ? Ako ja tomu nerozumiem, pretože vy mi tu hovoríte veci, ktoré ako... Vy to máte v svojej transparentnom účte, na transparentnej obci, kde každý mesiac niekomu kvapolo 6 000 eur za upratovanie. Ja som sa tých upratovačiek onehdy pýtal, že či majú 3000-ové mzdy, teda aj s parafiskálom, tým mi povedal, že nie. Takže niekto tam asi dobre odlieval z týchto 6 000. Dobre, nechajme toto tak. To znamená, že vy o to viete, nekonáte, je to... Zopakujem, čo som povedal. Pán Adamovič, boli pritom viacerí zamestnanci obce. Pán Adamovič s plným vedomím povedal, on vykrie ten čas medzi tým, ako bude vysúťažený nový externý dodávateľ. Všetko. Dobre, môžem sa pána Adamoviča na to spýtať. Samozrejme. Môžem sa ísť aj pozrieť do tieto... Ešte raz, tu sedí viacero ľudí, ktorí pritom sme boli, takže pán Adamovič... Môžem sa ísť pozrieť do Adamovič nemôže klamať. Môžem sa ísť pozrieť, lebo ten prevádzkový poriadok niečo hovorí, že tam nemôžu vstupovať obyvateľia, len v prípade zápasu, blablabla. Čiže mám od vás súhlas, môžem tam ísť za pánom Adamovičom a spravím si s ním... Môžeme spoločne tam môžeme. Dobre. Ešte uzavrime toto, proste porušujete zákony, len tak sa práši, ale to už je vaša vizitka. No, to viem. Pardon, ale ďalšiu vec, ešte chcem zareagovať na vás, pán Cibala. Pani Kryska bola asi faktická poznámka. Ďakujem, že ja len jednu poznámku k tomu, že čo ste vraveli, že tam 2 mesiace neupratovalo. Včera sme boli na stretnutí v telocvični a napríklad aj basketbalisti upratujú po svojich zápasoch, čiže nie je možné, aby sa neupratoval 2 mesiace. A zároveň takisto aj pán Adamovič deklaruje, že tam upratuje
Samozrejme, že my sa snažíme skracovať ten čas čo najviac, keď tam znova nabehne nejaká profesionálna firma, bo asi teda smerujete k tomu, že to upratanie tou profesionálnou firmou je samozrejme komfortnejšie, rýchlejšie. Ďakujem. No, možno na toto reagujem. Pardon, faktická poznámka pani Kliska. Ďakujem za slovo. Ja teda by som chcela len povedať, že naozaj som v pondelok rozprávala s pani riaditeľkou, v pondelok tam bol neporiadok, bol neupratané šatne, bolo všade veľa prachu, ona teda potom oslovila svojho školníka, myslím to je, alebo kto to je školník, správca u nich v škole, on to potom upratoval a to som nevedela, že pán Adamovič on má zmluvu s vami, že teraz nie, pán Adamovič v rámci tej svojej pracovnej zmluvy nemá. On má v zmluve, že bude upratovať? My sme sa takto dohodli, takže on o tom vie. Aha, dobre. Ja sa len pýtam. OK, ďakujem. Ale naozaj, a ja som teda, mala som to aj v pláne sa opýtať na to, lebo mne to viacerí rodičia hovorili a nielen Nová hala, ale aj v starej telocvični, že... Ako toto všetko súvisí s tou zmluvou o prevádzke, ktorú dlhodobo mi vlastne chýba takto zmluva o prevádzke, o správe školy, ktorú vlastne obec chce odovzdať škole do správy a to sme sa o tom bavili možno rok dozadu, o tom, že vlastne takéto niečo musí existovať a toto sú tie problémy, ktoré vyplývajú z toho, že takéto niečo zatiaľ nemáme medzi obcov a školou. Lebo škola má svoj prevádzkový normatív, ktorý je na bežnú prevádzku školy. A ešte sa opýtam, že aj keď nie je zatiaľ, lebo viem, že bolo verejné obstarávanie, ja som to zaregistrovala niekedy koncom augusta, sa to dialo, že? A potom v zápätí v septembri bolo zrušené to verejné obstarávanie a na to boli, myslím, že boli vyhradené finančné prostriedky na upratovačku, tak prečo to niekto, prečo aspoň zatiaľ dočasne? Však dočasne, my sme hovorili, že proces verejného obstarávania sa zdržal. Toto, čo hovoríte, áno, prebiehalo jedno verejné obstarávanie, to sa muselo byť zrušené, bolo tam, ja neviem, niečo porušené, tak my sme povedali, dokiaľ sa nový externý dodávateľ nevysúťaží, sme rozmýšľali, akým spôsobom a zhodli sme sa na tom a pán Adamovič bol pri tom, že povedal, áno, to preklenovacie obdobie vykryje on a on s tým súhlasí. OK, a ešte sa opýtam, v tom verejnom obstarávaní teda v tej výzve ma zaujal záležitosť, že bolo tam na dobu 3 dní upratovanie, čo zvyšné dni. Tam to bolo nejako iba na 3-dňovú záležitosť v týždni? Lebo teda akože smernice hovoria, že to tam musí byť denodenne upratované, ešte keď sú aj... Naozaj tento proces verejného obstarávania nám zabezpečuje externý dodávateľ, čiže ja si myslím, v komunikácii s ním bolo zadefinované požiadavky, ktoré obec má na to upratovanie. Tak ale čo ostatné 4 dní? Nie, však to súvisí aj s tým, že klokani si po sebe sami upratujú, či takáto nejaká kombinácia. Tak snáď, lebo teraz viem, že boli cez víkend zápasy a v pondelok tam bol neporiadok. To hovorila pani riaditeľka. Však ak sú aj šatne plné a neporiadok. Ak sú zápasy a po basketbalistov už nič není, tak je to zodpovednosť basketbalistov, tak to musíme si vyriešiť, to neviem. Ja som tam pondelok nebol. Ďakujem. Však máte s nimi zmluvu, tak ju zrušte, pretože porušujú zmluvné podmienky. Pán Bulba, ešte máte? Áno, ešte mám, toto bol len ten prvý bod. Druhý bod, ako už sa to dávno nespomínalo, máme obecnú kroniku, máme obecného kronikára, pretože v zmysle zákona o obecnom zriadení 369 z 90. roku, paragraf 13, odsek 7 sa hovorí, že obec vedie kroniku obce ako súčasť svojej dokumentácie. Máme kroniku, máme kronikára? Nemáme kronikára. Tým pádom ani kroniku. Už niekoľko rokov. Ja si myslím od nejakého roku 2000, neviem teraz, 13, 14. No. My aj keď sme hľadali, nenašli sme zatiaľ kronikára. Môžeme sa pokúsiť znovu hľadať kronikára, lebo pri kronikárovi sú dôležité... Pardon, nech sa páči. Ak môžem, ja trošičku... Pani Judita Blahuťáková dokonca napísala túto kroniku.
A išlo to, vraj to musia poslanci, alebo že sa to musí prečítať a tak ďalej. Ja myslím, že keď je menovaný zo zákona, pretože je zákon o kronikároch, je povedané, čo musí spĺňať ten kronikár, aké veci si má všímať, akým atramentom to má písať, ako to má písať, a pani Blahutiaková bola tým poverená, tam nemá do toho, čo politicky zasahovať. Nie, nemáte pravdu, pán Blubla, všeobecné záväzné nariadenia, ktoré má veľa obcí, pokiaľ ide o vedenie kroniky, je tam vedené aj to, že to nemôže byť subjektívny názor. Ten zápis do kroniky vo väčšine prípadoch je potom ustanovená komisia v rámci obce, ktorá predtým, ako sa tento materiál oficiálne do tej kroniky napíše, si to prečítajú a zistia, či to je nestranné a proste, aby to spĺňalo všetky náležitosti. Čiže kvôli tomuto je potrebné, aby to nebol subjektívny názor človeka, aj keď by to bolo myslené čo najlepšie, ale väčšina obcí má kvôli tomu zriadenú komisiu, ktorá sa venuje, keď niekto to pripraví, si to prečíta a sa k tomu vyjadrí. Takže to máte plnú pravdu, že to má byť objektívne. Takýto materiál bol predložený pani Blahutiakovou, nikto sa ním nezaoberal a tam, kde ona skončila, odtedy podľa mňa, môžete ma vyviesť z omylu, nikto ďalšie informácie o obci nezhrňa, nezapisuje, okrem teda, že ja robím tú, prepáčte, obrazovú kroniku obce. To znamená, že vy samozrejme máte to zachytené v Ivanských novinkách, ale to nemôže nahradzovať kroniku. S vami súhlasím, ja som v minulosti mal jednu takú práve kritiku, že niekomu sa zdalo, že ten zápis ako keby je, že si niekto len zobral informácie z IN a použil to do kroniky. Dobre. No, treba s tým niečo robiť. Najbližšie môžeme normálne vyhlásiť, opäť, či sa nám niekto prihlási, ale naposledy bol záujem nulový. No, lebo to je vážna vec. Dobre, veľmi pekne ďakujem, že ste ma vypočuli. Prepáčte, že som bol niekedy expresívny, ale proste uvažujte nad tým, že v Ivanských novinkách by ste jednu stranu alebo jednu dvojstranu venovali občanom. To znamená, že občan, aké má problémy, neviem, či to Ivan spomínal, že to tak vraj bolo, lebo toto je úplne jednostranné zrkadlo, keď niekto sa chce do Ivanky prisťahovať, si prečíta Ivanské novinky, tak si povie, super obec, nemáme tu žiadne problémy. Máme tu problémov moc, ja by som mohol ešte pokračovať ďalšie 3 hodiny, ale nechcem zdržovať. Ďakujem. S vami, ďakujem. Pán Halas? Ďakujem, pán starosta. Dovolte, aby som nejaké skutočnosti pripomenul ohľadne mojich pripomienok. Ďakujem pani prednostke za nejaké vyjadrenia a v závere toho sa píše, že čo sa týka Polnej ulice, sa zabezpečujú nejaké ako vyjadrovačky. Niekoľko rokov sa pýtam na túto Polnú, a keď sa tak človek zamyslí, robili sme Polnú prvú etapu, druhú etapu, tretiu etapu, aké vyjadrovačky boli na tej strane, ako k tým stavebným, ak boli vydané stavebné povolenia. To znamená, že keď niekto robí inžinieri, tak si zobere mapu a vyznačí Polnú ulicu ako takú od zdravotného strediska až po bytovky. To znamená, že tie vyjadrovačky by tam mali byť a vlastne to, čo som dostal takú informáciu, že sa to zabezpečuje, nemôžem s tým súhlasiť, lebo v podstate tie veci už relatívne mali byť dávno pripravené. Ja som sa pýtal treba z 22.25 ohľadne toho, kto kontroluje uznesenia. Obecné zastupiteľstvo prijíma uznesenia, kto ich kontroluje. Kto ich kontroluje dozadu. To znamená, že my kontrolujeme rok 2024 alebo 2025, kto kontroluje nejaké uznesenia, neviem, ktorý z poslancov vedľa nákupného strediska Jednota bolo uznesenie, že niekto na garážach postaví pingpongové stoly.
Všetci poslanci boli nadšení, lebo videli projektovú dokumentáciu alebo promo a nikto sa s tým nezaoberá. Mne to nevadí, že to tam nie je, len ja sa pýtam, kto to kontroluje. Toto je pre mňa absolútna novinka, neviem. Pán starosta, to nemôže byť prvý. To nemôže byť novinka. To je tá kontrola, dôsledná kontrola uznesení, čo sa prijalo a ako sa to rieši. To znamená, že ja som nechcel, že aby sa kontrolovala 24. Ja rozumiem, ale to by som si bezpečne takúto zvláštnu vec všimol, ale ani neviem, o čo ide. Ping-pongové stojíme. Vôbec ani neviem. Bolo projektová dokumentácia, Juro Hessler tuto došiel s projektovou dokumentáciou a všetci ste boli happy. Vtedy sa pošky nabíjali z No, však to je celkom niečo iné. Na tom nezáleží, ale je to uznesenie. Je to uznesenie. Potom, jak sa hovorí, pardon za výraz, nepríjmate uznesenia. Na čo sú nám, keď ich nikto nekontroluje? Chápete ma? To znamená, že dneska príjmeme uznesenie, hala sa vybrblá. Pán Hessler sa zaviazal, že tam vybuduje takéto niečo? Kto? Pán Hessler? Áno. Však vtedy obec zamieniala pozemky. Nezamieniala? Ako zamieniala pozemky, áno, čo si pamätám, viem, že on tam chcel niekedy vybudovať nejakú cukráreň, to si pamätám. Však to je súčasťou toho bytového domu. Niečo bolo o nejakom detskom ihrisku, áno, to je ale práve. že by to bolo tak, že bolo podpísané niečo, že... Ja neviem, či bolo podpísané, ale bola projektová dokument ako promo, kde ukazoval, že ale neverím, že to bolo v rovine, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje, že vtedy a vtedy tam to bude, to si neverím. Že by pán Hessler sa podpísal. Rád by som ukázal fotku, nemám ju, pána doktora Podivinského. Ten bol vo vytržení, že také niečo sa spraví pre mládež. No, nechajme to tak. Je to na vás, aby ste sa pustili dozadu a riešili veci, ktoré boli dané a ktoré sa nekontrolujú a, jak sa hovorí, prešli ľavou rukou. Ďalšie, tu ohľadne Polnej som dostal tú informáciu a tu som povedal teraz s tým, že vlastne predpokladám, že vy ste dali vyjadrenie 27.3., že mám sa zastaviť na obecnom úrade 21.2. v piatok a že na Polnú máme projektovú dokumentáciu a stavebné povolenie, čo sa mi zase vymýka z tejto informácie, ktorú som dostal dneska krátkou cestou. Na čo zháňame nejaké vyjadrenie, keď vy tvrdíte, že máme stavebné povolenie? Ja som si to nevymyslel. Došiel som na úrad, pán inžinier Zibala povedal, ja nič nemám a vy ste mi povedali detto, že nič nemáte. To znamená, že tá informácia z toho 27.3. vyšla na vnívoč, respektívne nikto sa už s tou informáciou alebo tou mojou otázkou nezaoberal. Dostal som, že sa pripravuje nejaký inžinieri k stavebnému povoleniu. Na tú poslednú etapu. Áno, ale to som dostal to a ja sa stále pýtam na Polnú, ktorá je od zdravotného strediska po trafostanicu. Mňa ostatné nezaujíma. Nebudem sa baviť okolo Filipa alebo tam, kde býva pán Chudý. No, to sú ďalšie. Chcem vás len, jemne upozorniť, že máme nejaké limity, tak skúste tak hovoriť, aby ste si nevyčerpali hneď ten limit časový. Osvetlenie metro, stále sa pýtam, obec nerieši s tým nič? To znamená, že... Veľmi rýchlo odpoviem, osvetlenie metro bolo súčasťou ďalšej etapy s firmou KOR, ale keďže riešime veci s firmou KOR, ktoré skôr budú viesť k ukončeniu, tak teraz toto nemôže byť vôbec predmetom toho. To znamená, no dobre, nie to dneska je, tie veci sa pýtam, chápete ma, to sú roky. Vybudovalo sa metro, boli tam čerešne, tí sa vyklčovali, bolo nejaké občianske združenie na opačnej strane pri vode, posadilo stromy ovocné, boli aj s vizitkou, trvali nejaké 2 týždne a ostali len koly. To znamená, že nikto ich neustrážil a dneska máme pusté územie. Ja som ich sadil a 2 týždne boli odsúdení. Orezávanie stromov, to znamená, že od semaforov, keď sa vchádza do Ivánky, situácia je taká, že tie stromy sú tak naklonené na cestu, ide zima, napadá sneh,
do toho rezáva obec. Myslím, že obec by to mala, lebo vlastne obec rieši okolo metra pomaly pozemky, ale v dedine to nerieši. Takže vlastne skúsme sa aj nad tým zamyslieť. Cintorín. Ako, kedy a už máme nejakú informáciu ohľadne cintorína z dôvodu, že na posledný krát, keď som bol na cintorín na pohrebe, tak situácia je taká, že pomaly, jak sa hovorí, ani všetci, čo sme tu, nebudeme mať miesto. 12 miest je momentálne. Lebo situácia taká, že už nebude kde pochovávať. To znamená, že máme v územnom pláne, kde bude cintorín, máme, predpokladám to, čo pán inžinier Zibala navozil asfalt a zeminu do kanála, či do Dunajka, že možno pripravuje komunikáciu na druhú stranu do toho pola, kde územný plán hovorí o rezerve cintorína. Neviem, či sa s tým bude robiť niečo, či sa nebude. Ďakujem za informáciu ohľadne Tereščíka, že obec konečne po 30 rokoch pripravila skutočnosť, že dala Tereščíkovi nejakú výpoveď, respektívne odstránenie stavby, oplotenia, ktoré je tam. To znamená, že toto stavba je nepovolená a zabera obecný pozemok, a keď už nikomu 30 rokov nevadilo, že zobral pomaly, ja neviem, možno ár, 2 áre, neviem to posúdiť, ale je to tam evidentne vidieť, že keď sa robila teraz plynári, keď robili nové prípojky, tak Tereščíkovi cez stred pozemku ide 250 plynová rúra, ktorá ide z Družstevnej na Polnú. Neviem, či to niekto videl, nevidel. Pán Tereščík sa preukazoval ešte nejakou nájomnou zmluvou. Nemá žiadnu. Z roku 95. Nemá. Z roku 95. Nemôže mať. Na 10 rokov. Lebo keby ju mal, tak v konečnom dôsledku tá zmluva by sa už dávno ukázala. A neviem, kto by mu ju dal, lebo bol problém s tým, že tam parkoval s autobusom. To znamená, že tiež boli veci okolo toho, ale tiež obec sa s tým nezaoberala, len pán Tereščík vtedy povedal, ja chcem ráno ponúknuť ľuďom v Ivánke, že si sadnú do teplého autobusu. Mňa to fyzicky nezaujíma. Súhlasím s vami, ale naozaj pán Tereščík mal na 10 rokov od roku. Máte ju? Máme ju k dispozícii, samozrejme. Kto je podpísaný? No, v roku 95. A kto je podpísaný? No, kto bol štatutár? Ja sa vás pýtam, keď ju máte, kto je podpísaný? No, v roku 95 štatutár. Pán starosta. Starosta keď ju máte, ale kto je podpísaný? Starosta obce. A kto je to? V 95. roku. Ale však keď ju máte, povedzte, prečo tu zavádzame a robíme Prečo by som zavádzal? inotajov. Čo sa hambíte za tú zmluvu, alebo čo? Ešte raz, aj vy viete, kto bol vtedy starostom. Ale ja chcem od vás počuť, nech to počujú občania. Pán Legrad tam bol. Prosím? Pán Legrad. No, ďakujem. To znamená, sú tu veci také, ktoré v podstate na veci permanentne poukazujem, ale bohužiaľ ide to tak, jak sa hovorí, len sa prehodí list a ideme ďalej. Máme 5 minút, máme 10 minút a skončili sme. Ďakujem pekne a ďakujem za krátkou cestou pani prednostke za vyjadrenie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Môžeme si dať teraz takú prestávku trošku. Tak 10-minútová prestávka a potom budeme pokračovať v tej druhej časti zastupiteľstva.